Dámy a páni, no nazdarec a vítajte pri ďalšej epizóde, ako inak tuto nášho Far Cryu petečky. Dámy a páni, keď vám mám pravdu povedať, najhoršia časť na celom Far Cry je to, že vždycky si musím tak nejak vybrať, čo chcem robiť, do prdele. Ja si stále neviem vybrať, čo chcem robiť, pretože do tejto hry proste nastúpite, vždycky ju naštartujete a poviete si, do prdele, hej, čo chcem dneska robiť, oh shit, ježiš Kriste, ďalší nepriatelia. Do prdele, čo chcem dneska robiť a máte tu milión úloh, máte tu milión vecí, čo na tej mape môžete robiť, ale... je to vrtuľník, no a potom sa stane niečo takéto, zbadáte vrtuľník a poviete si, je toto zasraný vrtuľník, ja ten vrtuľník pravda, že chcem. Ozbrojený konvoj, jasné, my sa máme teraz momentálne dostať, dobrý Samaritán, to znamená, dostanete sa na Woodsonovú pracačí farmu. Ale myslím, že sa tam rozhodne dostaneme vo vrtuľníku, dámy a páni. By the way, ešte stále som si zabudol prepnúť to prepínanie medzi jednotlivými pozíciami v tom vehikli, tak dúfam, že to čoskoro nebude potrebovať. Do prdele! Ďalší čúro mrdí, to má poser. Čo keby si zdechol, ty hovado? Prdele, hajzlici špinavý. Počkaj, ja myslím, že... ja myslím, že som dostal vodiča jednou ranou. Kurňa, ja som dobrý. Inak viete, čo je divné na tejto hre? Troška rýchlo mi dochádza život. Aspoň teda myslím si, že oproti ostatným Far Cryom v tejto hre o mnoho rýchlejšie dochádza život práve ako v predchádzajúcich hrách. Kde ten vrtuľník do prdele, hej? Nemal to byť niekde vrtuľník? Haló? Vrtuľník, please? Do prdele, som si celkom istý, že tu mal byť vrtuľník. The fuck? Kde tá pičovina zmizla? Neviem, ale docela by som potreboval poprvé vrtuľník a po druhé by som potreboval nejaké lekárničky, pretože hovorí, v tejto hre strašne rýchlo dochádza život. Ono je to pravdepodobne možno tým, že neskôr v tejto hre budete mať možno nejaké tie upgrady. Ja neviem, ja som sa na to ani nepozeral. Viete čo, mohli by sme sa na to pozrieť, že tu máme nejaké upgrady. 3 dostupné body. Máme tu nejaké upgrady, ktoré nás zvýšia život. Zvýšení zdraví, jasné. Zvýšení bude zvýšené o 150%, tak toto chceme, hej. 200%, aha, jo, tak týmto to je, týmto to je. Tuto musíme počkať, hej. 6 bodov zdravia je dôležité, to je dôležitejšie ako slot na zbrane. Takže oni ma tu zabijajú fakt brutálne rýchlo, ty typazy, že jo. OK, dobre, skúsim sa za tohto priplížiť a skúsim mu dať stealth kill, pretože za to by mali byť tiež nejaké dostupnosti. Ukáž, opatrne, opatrne. Za to by mohli byť tiež nejaké špecialitky. Á, ten má dokonca snipu, hej. Ten má dokonca snipu, ktorú by sme si teoreticky mohli zobrať, pretože z Lukou sme išli chvíľku. Tak, teraz by sme si mohli zobrať, ne, to nie je snajpa, to je... OK, zoberieme si uzinku, hej, zoberieme si uzinku na chvíľku a zoberieme si tohto miláčika, OK? Tak, zoberieme si tohto miláčika, aby sme chvíľku snajpili, máme tu tiež nové vozítko. Počkaj, to si odparkujem troška ďalej, pretože idem pravda, že vyhodiť do luftu... OK, opatrne. Tak, paráda, vystúpime. Idem vyhodiť do luftu to ich silo. Oh, yes, krása! Ďalšie silo zničené, hell yes. No, za to budeme dostávať určite tie challenge a za to budeme dostávať potom ďalšie body, takže rozumiem, sa to oplatí. A jo, potom tu máme, no, 650 metrov od nás. Dobre, skúsime to seknúť cez les. Neviem, či sú tu nejaké ďalšie silá, ktoré by som mohol... Ej, tam je stanovisko! Ale stanovisko by sme mohli dať dole. Počkaj, tam sú dva poplachy. Jajajajaj, dva poplachy sú docela dosť, tak na to radšej prd. To sa mi len zdalo, lebo ten bake práve... Ne, som si celkom istý, že ten bake práve ošukával kravu. Videli ste to? Holy shit. Prerušili sme ich trošička, sorry. Ja za to nemôžem, ja som nechcel. Malinko som ich prerušil v ich intimnej chvíli, Ježiši Kriste. Ďalší čúro mrdí. Ne, dajte mi pokoj. Dajte mi pokoj, čuráci. Nič to sú všade, hej. Kriste, pane, čo je toto? OK, tuto máme nejakú... Jo, to bude tá prasečia farma, dobre. Oh, vystúpime do prdele. Tak to som vystúpil teda geniálne. Jeden dole, easy. Hej! Krásna hetka, super, paráda. Ja som rád, že som si zobral túto sniperku. Ako ona je, ako ten look je cool a budem ho používať, určite ho budem používať a hlavne budem ho mať permanentne u seba v sekunde, keď sa dostanem do fázy, že budem môcť nosiť viacej zbraní, ale je vždycky dobré mať nejakú rýchlostrelnú zbraň, pretože ten look fakt není úplne lepší v každom prípade. Čo máme toto tu dole, hej? Hovorí, tu je proste toľko aktivít do prdele v tejto hre, že to je prdel. Čo sú fakt tieto kocečky? Jo, to sú autá, aha. Tu v tejto hre je toľko strašne veľa aktivít. Tu proste, tu idete za misiou, toto je, strašne to pripomína Skyrim. Idete za nejakou hlavnou misiou a stále sa zastavíte niekde, stále sa zastavíte. Tuto to idem preskúmať, tamto idem preskúmať. A zdá sa mi, že je to o mnoho viac robené ako práve v predchozích Far Cryoch. Tuto o mnoho viac, o mnoho častejšie vás to proste zastaví, že hej, čo keby si išiel pozrieť sem? Čo keby si išiel pozrieť tam? Oh, shit. Tu máme celý bunker.
Helies, ukáž to sem, čo tu máme. No jo no, krídlové, money, money, money. Čo máme tu? Aha, bude lebo talentu, no skvelé, hej. Lekárnička, tá sa rozhodne šikne. Superino, hej, pozrite sa, aký kryt som tu našiel. Ty pičo, ale tento kryt je docela dobrý. Sice malý, ale docela dobrý, hej. Taká discount verzia. A, jo, paráda. Tak, čo tu ešte máme? Máme tu aspoň nejaký trezor, ktorý by sme mohli zobrať. Jo, tu majú hajzlík, plno. Jasné, ono stačí už len, že sme tu lekárničku našli a tie love už len, to je dobrá správa. Hodne, hodne dobrá správa. Tento typas tu má niečo u seba. Pochybujem o tom, ale má to tu dobre zásobené, hej. Akurát vyzerá tak, že ten kryt mu našli. Ono totiž to není príliš nenápadný, jo. Povedzme si to na rovinu, tento kryt by tu našiel úplne každý. Ne, ja nechcem ísť dole. Toto automatické dávanie sa na rebrík, keď sa k nemu približíte, není úplne aj lepšie. Tak, počka, čo tu máme tu dole, hej, tam niečo vidím. To sú nepriatelia. Jo, to sú nepriatelia, oni tam topia nejakého civilistu. Sorry, brácho, ale dneska na teba nemám čas. Dneska musíme ísť na prasačiu farmu. Ako hovorím, no, ako šplhat. Jo, tu môže to dokonca vyšplhať hore na ten dom. Ako hovorím, táto hra ma fakt prekvapuje v tom, ako rýchlo moju pozornosť proste zoberie na niečo iné. A ono je to stále zábava, hej. Dokonca aj keď je to len obyčajný nejaký turista alebo obyčajný nejaký civilista, tak je to stále prdel, pretože táto hra proste má tak dobrý gameplay. Myslím, že toto je zatiaľ najlepšie vypilovaný gameplay zo všetkých Far Cryov. Tak dobrý gameplay, že ono vás to stále baví. Oh, Zip Kupka! Vyzerá, že Zip Kupka je nejaký fakt magor. Ale mal by mať nejaké fakt dobré zbranie. Konšpiračné teórie. Počkaj, nie je to ten, pre ktorého robíme tú úlohu ohľadne tých alienov? Teda robili sme, dokedy nás nezajali. Hej, myslím, že by to mohol byť on. OK, dobre. 120 metrov od nás je teda tá prasačia farma. Dobrý Samaritán. Ja neviem, čo na tej prasačej farme mám robiť. No počkať, ale kde máme nášho parťáka, kde máme Boomera? Čo je Boomer, kde si ty čuro? Mrt, pripraven za 0.53? Prečo za 0.53 bude pripravený? A prečo teraz mi hovoria, že mám ísť potichu, keď som zahodil look, well fuck me! Toto je úplne najlepšie, ja tu nemám žiadne zbranie, ktoré by boli... No ja ich tu budem musieť asi zlikvidovať ručné, No dobre, musíme si nájsť nejakú vyvýšenú pozíciu ideálne najprv. Dáme si ďalekohľad, jeden označený. Ty vole, to je dokonca heavy týpek. No to má poser, tak toto bude hardcore, hej. Heavy týpka, jak to tam chceme oslobodiť, keď je tam heavy týpek, neviem. Ale tam máme dvoch ďalších. Vzadu. Heavy týpek to tam docela páli. Jenže tomu heavy týpkovi môžem dať... Počkaj, to nie je heavy týpek, to je týpek s plameňákom. Čiže toho pravdepodobne tomu bude môcť dať ako takedown. To je dobré. Jeden, druhý, tretí, štvrtý, OK, troch tam vidím, traja sú dobrý biznis, lenže... Boomer? Si tu Boomer? Ne, ale Boomer je k dispozícii, tak Boomera jasné, že chceme, hej. Boomera si bereme k sebe, pridelím místo v čete, jasné, prideleno. My si potom môžeme odomknúť ešte jedného parťaka, jo, my tu môžeme chodiť s dvoma. Hej, kde si Boomer? Ja, tu je Boomrík! Jo, takže hej, počkaj, keď budeme môcť nosiť dvoch so sebou, parťákov, tak to znamená, že budeme môcť chodiť s Boomrom a Madvaďom. Ty bogo, to by bolo docela kruté. Počkaj, oni tam majú Hafana ešte jedného. Jo. Toho som si vôbec nevšimol, oni tam majú dvoch Hafanov. To bude troška problém, hej, troška dosť problém, keď tam majú Hafanov. A myslím, že... Jo, Hafani ma zbadajú, to je problém. Ježiši Kriste, toto bude hodne zlé asi. Je ma aspoň tam ten čurák s tým plameňometom. Na mňa nepozeral, jo. OK, čo tam robí Boomer vzadu pre boha? Jo, tam sú dokonca traja, hej.
Širo, to začína horieť. Oh no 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 no. Uhas to, uhas to, uhas to. Ja. Som nečakal, že to tu začne všetko horieť, hej. Prdele, hej. No tak toto je zlé. To je hodne, hodne zlé. Ja sa skúsim prepližiť z druhej strany. Predstavím sa, že zrovna teraz sem jeho určite parťák dobehne. A začne ho sledovať pri bojom šťastí. Jedna likvidačka. Veľmi dobré. Tak, tam máme ešte jedného vzadu. Ja to skúsim prebehnúť. Okej, okay, postaráme sa o tohto tu. Postarám sa o tohto tu. Kde zmizli tí dogovia, hej? Sú to ešte vôbec tí dogovia? Á, ah, shit, tam ten si ma všimne. Jaký zbývajúci rukojmí, hej? Jak tí čuromrdi o mne vedia, hej? Uhasí to oheň, come on baby! Dobre, ten je dole. Zbývajú si rukojmi. Všichni členy odboje, jasné, okej. Okay. Dobre, kde sú ostatní? Jo, tohoto som oslobodil. Kde sú tí ostatní členy odboja? Jeden bol myslím tu, jeden je tu, že jo? Okej, okay, toto neviem, čo sa práve teraz stalo a prečo tu vznikol tento poplach. Ale viete, prečo tu vznikol tento poplach? Pretože oni sa vyhodili sami do luftu, tí kokoti. Preto. Ja som tam išiel totálne stealthom a oni sa vyhodili sami do luftu, tí retardy, točíš to. Jak tu ten idiot s tým plameňometom robil bordel, tak niečo vybuchlo. A oni sa pravda, že začali z toho úplne posierať, hej. Ježiši Kriste, prečo by to robili? Ale čo? Čo tu do prdele bolo? Nejaký flashbang by dali do hlavy? Ty vogo, oni majú fleše, jo? Čuromrdi! Dobre, jeden dole, easy, stiahneme sa trošička. Zaistite Woodsonovú prasečiu farbu, no ja sa snažím, hej. Hej, táto uzinka je docela dobrá. Táto uzinka je dobrá náhrada za poriadnu automatiku. O je, vynikajúco, to nie je ani uzinka, to je škorpík myslím, že jo? Úprimne, mohlo to byť o mnoho lepšie, keby tí zasraní idioti sa neodpalili úplne sami. Čuromrdí, fakt že áno, hej. Ja tu robím stealth, potichučku ich likvidujem a tí čuráci zapalia nejakú plynovú bombu a odpália sa, fakt debili. A oni popri tom odpálili aj toho jedného zajaca, že? OK, cool, dobre, ale čo to máme tuto 300 metrov od nás? Rozprášené stádo splnilo, čože? Ja som splnil dve úlohy. Predale, ak je to vôbec možné, misia byla dokončená, hej. Pomaly začíname obsadzovať celé toto tu. Celú Jánovú oblasť, krstiteľ Ján, alebo John. John je v podstate Ján, že jo? Tak, rovno pred nami máme Zipkupka, hej, to je ten konšpiračný teoretik. Poďme naň ho. Ten nám určite povie, že Zem je placatá, že na Mesiaci sme nikdy nepristáli. Hell fucking yes, to je presne týpek, ktorého mám rád. Poďme za ním, hej. 200 metrov odtiaľ to, tak prečo sa za ním nezostaviť? Určite tam bude kopa srandy. Boomer, Kriste pane, videl som, čo tí čuráci tam robili? Fakt, že videl si, jak si zapalili celú tú oblasť pod prdelou. Ja myslím, že tých kultistov aj nemusíme zabíjať, keď to takto pôjde ďalej, tak proste Darwin ich všetkých vykosí, jo. Ja si myslím, že oni sa pozabíjajú medzi sebou. Alebo sami seba, to je jedno. No dobre, 90 metrov odtiaľto, hej, prešprintovali sme sem pomerne rýchlo. Ja som prekvapený. Tento D-pack by dal, deputy by dal. Ooo, tu to horí. To by mohlo znamenať ďalší...
Pláme do mečíci. Jak sa dostanem dovnútra? Tak to rozhodne nie. Jak sa dostanem dovnútra, do prdele? On to tu má ohradené celé, alebo čo? Aha, chvála Bohu. Som sa lakol, že tu nebude žiadny prechod. To je on? Ježišmaria, prečo si to tu podpaluje sám ten debil? Hello? Ježiši! Zip Kupka? No, Zip Kupka vyzerá jak poriadny magor, teda to áno, hej. Hej, Zipe. Aha. You're that deputy that's been stirring the Peggy's globalist pot. Everything about this cult stinks, and you know I'm right. Say it. Say it at the same time as me. Go, we are slaves to the government. Good enough. Mind control. That's right, partner. It's been their plan all along. You know it. I know it. And you want to know how they're doing it? It's the food. Well, not anymore. You and me are gonna fuck the government. Sideways. Name's Zip Kupka. I'll explain on the way. Come on. Get in. I'll drive. I explain on the way. Ideme ich vymrdať. Vysvetlím ti to po ceste. Ježiši Kriste, no tak to má poser, hej, to tu dopadne. Baby farms, chemtrails, weather manipulation, pesticides, genetically modified this, that, and the other. I did some digging around the stockyard of a place and found barrels full of that brain melting stuff. You know what I'm talking about. Bliss. They're feeding the animals and we're eating. Chemicals of conformity. And what we need to do is destroy the tools that are indoctrinating us. OK, jak povieš, jakkoľvek povieš, Kupko? Do prdele, páči sa mi, jak Boomer za nami stále stíha, hej. What the fuck, čo tam pre boha Boomer robí? What? Eutanázia? What? Počkaj, my ideme zavraždiť zvieratá, pretože ich krmia... OK. OK, ideme zavraždiť zvieratá, pretože ich krmia drogami a my ich potom žerieme, takže aj my sme prefetovaní. Kúrňa, fix, indoktrinácia, eutanázia, všetko okolo toho, jo? OK. Radšej to nehovor Boomerovi, pretože ti odkusnem vajca, hej. To si robíš kozy, ne? Počkaj, takže čo to mám robiť? Ja, počkaj, ja si to najprv poznačujem nepriateľov, čiže jeden, druhý, tretí... Jasné, tam máme ďalších, tam máme ďalšieho... OK, opatrnička, tam máme dokonca to... silo, ktoré budeme môcť rozmrdať. OK, tam máme ďalšieho, jo, vyzerá to tak, že miestnu farmu teda kontrolujú docela dobre. Ja chcem na tento cieľ preč. OK, dobre, čiže... Teraz máme možnosť ich odtiaľto postrieľať, lenže tam máme jedného špeciálneho, ten sa mi moc nelúbi. On by som mal dať headku. Bráte, takže čo? Ideme na nich? Ideálne by bolo, keby som... Shit! Ty vole, to je zle. Dobre, ten je dole, easy. Predale, ja som si nevšimol, že tam ten kumde ide a hneď ma odhalili. Zabijte! Ja mám odpraviť tie prasata, že oh, tu máme nejakého špeciála, bacha. Vole, už zdechni! Jo, chvála Bohu. Dobre, dali sme ho dole. Sekundu, ja ho skúsim odpraviť, tam máme nejakých jeho kolegov, ten chcípne počase. Jo, keď nepustíme žiadnych kolegov k nemu, tak ten počase chcípne. No predále, ty to prestaň zapalovať, idiot! Zbavili sme sa všetkých nepriateľov. Hej, ty čo si myslíš, že robíš tam vzadu? Ježiš, tam máme medveďa! What the fuck? Prečo do prdele vraždíme medveďa? Neviem, ale zabij už tohto čuráka tu pre boha. Ty vole, on vydržal ešte dve rany, ak bol na zemi. Významný sektár, jo? Okej, toho prehládneme. Čo to mal u seba?
OK, nič moc zbraně. Takže jako... OK, víte čo, já tam hodí granát, to bude najlepšie. Ježiš, my tam máme medveďa, hej. Oh, fuck me. My tam máme medveďa, divi, jakou. Si robíš kozine. Škata, prečo ich mám všetkých povraždiť. OK, viete, čo tam bude najlepšie? Asi tam bude najlepšie hodiť C4 alebo niečo také, ne? OK, čo tu máme? Moloťáky, proximitná výbuština. OK, viete čo? Zoberme si tú proximitnú výbuštinu a skúsime ich... Hej, tu máte jednu proximitnú výbuštinu, čuráci. Ježiš, kde bol ešte jeden? Ježiš, Maria! Ježiš, čo? Niečo po mne útočí. Niečo po mne útočí, niečo je rovno za mnou. Ja to sú diviaci! Prečo musí chudák zvieratá zavraždiť? Hej, mohol by si im pomôcť tým plameňometom trochu? On sa so sniperkou docela ťažko vraždia zvieratá. Fucking bullshit! Prestaňte mi zdráť, čuráci! OK, dobre, dogo je dole, vynikajúco, teda vlk alebo čo to. Neviem, počkaj, oni tu nemajú ani žiadne kravy, ani zvier... Ježišmaria, tí idioti budú zdrhať, jo? Oni tu nemajú ani žiadne zvieratá, ktoré by boli ako... Oh, wow, to je tá blaženosť. OK, dobre, jeden dole, easy. Ktoré by boli ako dobytok, že jo? Oni tu majú všetko zvieratá, ktoré sú... A, stažený kance, výzva dokončená. Oni tu majú všetko zvieratá, ktoré sú proste divoké zvieratá. What the fuck, mate? Mohol by si chcipnúť ten kanec, koľko toho preboha vydrží? OK, dobre. Kde je ten medveď? Super, poškodzené maso, poškodzená kúža. No tak ono, keď to roztrháte trávinou, tak asi to nebude úplne poškodené. Tak, kde si, brate? Boomer, čo bolo preboha to zabúšiť? Ha? Jaké posily? Hovoril si o nejakých posilách, ty hovado? Ježiši Kriste, posily, jo? Oh my god, nope, ja sa k tomu približovať nebudem, zipe. To si vyhod z hlavy, nemáš tu náhodou nejakú muničku? Ja by som fakt docela potreboval muničku do tej uzinky. Oh, yes. Yes! Tak, čo máme tuto? Jo, nejaká knížečka, super. Setkajte sa se zipem, jasné, brate? Zajištete ohrady. Čo? Jak má zajistiť ohrady pre Boha? Oh no! Počkaj, tie kravy sú naši nepriatelia? Ježiš Maria! Tie kravy normálne sú rovo po nás idú! Oh no! Oh, ja sa musím zašiť, brate. Sorry, ako, ale ja sa musím zašiť teraz. Teraz mi ide o prdel. Potrebujem, aby sa mi nabral život. Oh, shoot! Kravy som fakt do prdele nečakal, hej. Kravy... Videli ste, jak ten kokot skočil, hej. OK, dobre, Boomer dal dole ďalšieho. Tak, ja mám už nabratý život, vynikajúco, bereme uzinku. Hello, bae. Tak, dobre, ďalší pána holenie dole. Easy. Tak, tam máme vzadu ešte jedného. Kam myslíš, že utekáš, brate? Nope, denied. To nehovor. Chudá kravy. Why? Ja viem, o čom hovoríš. Oni si... Prečo by to robili? Prečo na nás volajú kravy? Oh no. My sme tie chudátka zvieratá. Talent boucháč. V nabídce talenty sú k dispozícii nové talenty. Okej, cool. Prečo by na nás preboha volali kravy? Okej, jo. Aha. A počkať. Jo, toto môžem už odomknúť. Yes, baby. No to je jasné, že odomykáme, hej. To je jasné, že odomykáme. 150% života je hell fucking good. Uzamčeno.
Presne. Kde si s ním? Prečo mi to robili? Hej! Fire in the hole! Sorry ako, hej. OK, počúvaj. Počúvaj, Neo. Aha. Jo. Zaútočíme tam, kde ich to bolí. Ja mám taký pocit, že toto bude ešte prdel s týmto Magorom. Počkaj, Magor, ja tu len chcem vyhodiť do luftu niečo. OK, máme granát? Máme dynamit? Jo, máme jeden dynamit. Takže ja si zoberiem ten dynamit. O, vidíte tam toho snajpa? Hej, keď mu hodíme ten dynamit rovno pod prdel. Víte, to bolo excelentné. Kamaráde, tak toto bolo best. Ja neviem, kam ten tým zmizol. Ty sa vypadol z povrchu zemského. Baby. Tak, dobre. Kde máme toho čuromrda? Jo, tu je. OK, počkaj, ja si ešte zoberiem teda nejaké tie náboje. No, idem za ním, hej. Bráte, počúvaj, čo je tvoj ďalší nápad? Áno, presne. They are heroes and patriots. Very good. We honor their sacrifice because history tells us that every great victory begins with tragedy. Áno. That's right. It's time to hit pay dirt. And where's that, you wonder? The old gold mine. That's where the government's getting the funding for this whole operation. Yeah, you thought it was closed. That's what the government told us. Who the fuck trusts the government? Presse! I'm telling you, it's all connected. They're sitting on 10 times Fort Knox down there. We're gonna bring this whole globalist empire down and give America back to the people. Those Presse! Are always talking about a collapse. Let's give them one. Presse! Charges, they have the same specs as the ones that brought down Tower 7. Stick them on all the gold you see. Kick the tires and fight the liars, baby. Woo! Presse tak! What? You waiting for me? Hell, I'm retiring. You saw what just happened. That shit was real fucked up. Počka, ten čurák. Dostaňte sa k dolu Catamount. Kde sú doly Catamount, preboha? Jo, tu. OK, ja idem do dôchodu. To je píču zviebaný, hej. No dobre, počúvaj, Boomer. Boomer ide so mnou? Boomer, šup. Hej, vyzerá to tak, že Boomer nepôjde so mnou. OK, ja chcem vypnúť rádio v prvom rade. OK, rádio vypnuté, vynikajúco. Ty vogo, tak toto je dobré. Takže jo. Ja som to vždycky vedel, dámy a páni. Jeden... Boomer! Sorry! Som si práve zrazil psa! Ešte, že Boomer je nesmrteľný. Jo. Celý čas som vedel, že... Počkaj, kade vlastne mám ísť? Celý čas som vedel, že za tým zasraná vláda. Celý čas som vedel, že tí čuráci sú za tým. Žiadna sekta, vláda. Jo, musíme dať vládu, ale čo tam tí idioti robili, sa prefetovali alebo čo? Dobre, 650 metrov od nás, ja neviem, či je to dobrý nápad. Ja neviem, či by som mal ísť na takúto nejakú misiu. Wow, okej, všade naokolo nepriatelia. Že ono to vyzerá ako taká tá lokácia, kde už snaď budú možno nejakí obrnenejší nepriatelia alebo silnejší nepriatelia. Pretože táto predtým, keby sme tam nemali kolegu Boomera a toho typka s tým plameňometom, tak do prdele. Nejsem si celkom istý, či by som to zvládol, soličko. Skorej nie. Hello, bitches! Ja len idem do vášho zlatého dolu, dajte mi svatý pokoj, kokoti! No! Whee! Au! Nebuďte retardovaní! Fucking bullshit, opusti to vozidlo, boha! Žiž, rýchlo! Boomer! Ježišmaria, znova mi zrazili psa! Prečo? Najprv ho zrazím ja, potom ho zrazí nejaký druhý maník. Čo je, Boomer, vstávaj, miláčik. OK, dobre. Tuto by sme to mali, takže sme 140 metrov odtiaľ, ja vôbec neviem, akú misiu už plním. Ja by som mal robiť skorej nejaké hlavné misie. A umyslite na 4 bendy ze zlaté výbušniny. No dobré, otázka je, či tam nejaké výbušniny ale budem mať.
O, tu budú 100% aj priatelia. Počkaj, tu je nejaká vyvýšená pozícia. Že na tu by sme najprv mohli ísť a teoreticky odtiaľ by sme to mohli aj odsnajpiť, hej, prečo nie, že? Dúfam, že za to dostane aspoň nejakú dobrú odmenu alebo niečo. Tak, ukáž, poďme sa pozrieť, koho tu máme, jeden pán. Čiže tam budú hore snajpri nejaký. No do prdele, to je veľké, kamaráde. No do prdele, tak toto je inak veľké, tak to... Toto bude docela kruté, pretože tu tých nepriateľov bude strašne veľa, hej. Ale zatiaľ sú tu len normálni, zatiaľ tu vidím len normálnych nepriateľov, čo je fajn. Ale oni ich určite bude šitona vo vnútri. No do prdele. Jediné, čo by som teda mohol vyskúšať, je ísť tady to horom. A skúsiť dať nejakých stealthom, jo? Pretože tam máme hore snajpera. Dobrá hudba nám tu hrá, dobrá hudba nám tu hrá, bej. To sa mi páči. Tak, tento tu sa zaháňa s lopatou, toho odprášime. Ale jeho kolega tam zrovna ide, shit. Shit, zrovna jeho kolega tam ide. Sa potrebujem zbaviť, alebo nejde? Opatrne. Jedna likvidačka. Tomu to by som mal prešprintovať a dostať ho. Druhá likvidačka, hell yes. Toto máme vnútri nejakých, tých nám odhaluje boomer, hej, to je vynikajúce. To je ako docela brutalitka, že boomer nám ich tu odhaluje, hej. Tak, opatrne, opatrne, máme tu ešte nejakých. Ja tam dám, mám boomer, odhalil ďalšieho, do prdele. Boomer, ne, teraz ma neblokuj. Do prdele, boomer, hej. Teraz ma neblokuj, šuromrt, hej. A kurňa, a kurňa. OK, paráda, easy. Easy, teraz sem hore. Ja som si mal pripraviť Uzi, hej, hej, tento zbadá kolegu. Dobre, ďalší dole, krásne som ho vyhodil z toho okna. Dobre, paráda, kde máme nejakých ďalších? Umyslete, počkaj, a ja mám nejaké tie výbušniny, alebo nemám nejaké tie výbušniny? Dobre, tam máme ďalšieho. Hej, ja mám výbušniny, fakt, že jo? Cool. Dobre, dálkové odpalovaná výbušnina, granát. Ďalší pán na holenie dole, vynikajúco. Zabití pomoci likvidáce. Kurňa, fix začína byť docela dobrý v tomto, hej. Udelené body talentu 3, kurňa, hej, nečakal som, že to takto tu. Že to takto rozbehnem túto akciu, takýmto stealthom. Hej, páči sa mi, že ten stealth je tu pomerne akčný, že musíte sa plížiť ako bláznivý, ale ten stealth je tu fakt pekne akčný. A tá hudba tomu len prosím... Je to toto, čo si myslíš, že to je? Jo, je to toto, čo si myslíš, že to je? Toto je kurňa fix to, čo si myslíš, že to je? Oh, holy fuck, yes! OK, dobre, uložíme ďalšiu bombu, paráda. Oh, myslím, že majú poplach, hej. Jo, majú poplach do prdele. Majú poplach, majú poplach. Dobre, paráda, easy, ešte máme jednu raketku, jo. Počkaj, nemám raketku? OK, potrebujem späť, kde mám moju zbraň? Kde mám moju zbraň? Kde je moja snajpa? What? Počkaj, nie, ona bola tu, že? Jo, tu je moja snajpa, yes! Come on, bej. Vystrčte hlavy, čuráci. O, počkaj, doga mi dali dole, shit! Zinka. Paráda, jeden pán na holenie dole, easy san. Dobre. Fuck! Jo, žiadne také, počkaj, ja si idem musieť oživiť svojho doga. Fuck you, san. Kam si myslíš, že ideš? Kam si myslíš, že ideš? Mamr! Yes, dobre, ten je dole. Super, oživíme doga. Come on, baby. Počkaj, tu máme nejaké raketle. Kde si? Hej, kde si? Ježiš, čo sa ti stalo, miláčik? Kriste, pane, ale boomer. Troška, hej, troška tej opatrnosti. Nemôžeš tam len tak nabehnúť, jak blázivý. Tak, čo tu máme? Oh, mamma mia. Dobre, čo teraz? Don't let them disarm the charges. They're on a relay.
so all of them gotta be armed to work. Kriste. Kriste. Hey, look, we got live bombs in here. Spread out and defuse them before this whole place blows. Hurry! Cool! Watch out for that! You're damn right! Cool! Cool! Dobre, ďalší dole, easy. Odkiaľ prichádzajú. Dobre, ďalší. Čože? Deaktivuje tam bombu! Opredala mám 36 sekúnd, aby som sa k nej dostal. Come on! Let's shit! A som opredali. Please! Oživa! Baby! Neeee, fuck! Do prdele, ja som mal zostať vo vnútri. Jasné, ja som mal zostať vo vnútri. Fuck you! Kde to deaktivujú? Jo, dobre, paráda, easy. Dobre, bereme späť našu zbraň. Vynikajúca práca, Boomer. Ja sa budem držať v pozadí a budem sa snažiť proste len zabiť tých nepriateľov, ktorí mi to budú deaktivovať. Deaktivuje tu niekto? Ne, myslím, že nie. Počka, on to deaktivuje? Prečo mi to neukazuje, že to deaktivuje? Dobre, ten je dole, easy. Ja potrebujem, aby to ukazovalo, keď to niekto deaktivuje, kurňa! Dobre, ďalší dole, easy. Ďalší dole, easy. Fuck! Toto je troška bláznivejšie, než na čo som sa prihlásil, boha! Ok, Boomer je dole. Shit, tam to deaktivujú. Boomer, vstávaj. Vstávaj, miláčik, potrebujem ťa tu. Dobre, paráda. Fuck! Máme ďalšieho. Ešte potrebujem minútu 47 vydržať. Fuck. Ježiši Kriste, koľko ich tu je? Jo, ten sniper to išiel deaktivovať. Musíme v toho zabrániť. Za každú cenu! Come on, rýchlo k nemu. Likvidácia, dobre, paráda. Žmíram, my už tu dávame vrtulník, jo? Si robíš kozy, ne? Okej, Boomer, čo tam robíš? Stávaj, miláčik. Boomer! Si hore? OK, dobre. Vzadu to nedeaktivuje nikto. Máme 55 sekúnd, baby! To musíme dať! OK, dobre, ďalší dole. San, toto musí ísť. Come on, 43 sekúnd, 42 sekúnd. Shit! Tady sa to snaží niekto deaktivovať. Kde? Je tam vzadu, OK. Toho dáme. Jo, ten je dole, OK. Dobre, teraz to už nedeaktivujú, hej. Pretože majú 30 sekúnd a ono to trvá dlhšie než 40 sekúnd, aby to deaktivovali. Čiže teraz by sme mali byť v pohode. Come on! Woo! Toto je akcia, jak sa patrí, bej! Ten ide po mne. Ten ide po mne natvrdo, keď musíme... Jo, ten je na míli. OK, teraz to už nedeaktivujú, ja si myslím. Koľko, 9 sekúnd? Jo, 26 sekúnd, to nesmíhu deaktivovať. To je v pohode. To je v pohode, dámy a páni, to sme vyhrali. Come on, utíkej, jedna sekunda! Snažím sa utekať! Oh, fuck! Ježiš Kriste, ja sa musím dostať tam presne na špecifické miesto. Prečo ťa to proste nemôže zdrhnúť? Healuj sa, healuj sa, healuj sa, healuj sa, healuj sa! I think you're in the clear! Now take
To si robí srandu, ne? Jsi skutočný americký rodina, zatím, čo já na zemi chcípli, hej. Are you fucking kidding me? Tak, dámy a páni, na druhý pokus sa mi to podarilo, teraz už len treba to tu prežiť, hej. Treba to tu prežiť, dúfam, že sa mi nepostaví do cesty ďalšia zasraná armáda. Predale to ma pekne nasralo, že som to musel celé robiť znova, hej. Len som nasraný, hej. Ale nevadí, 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 nevadí. Máme tu ale ešte nejakých nepriateľov, o ktorých by som sa asi teoreticky mal postarať, lenže ja neviem, kde sú, hej. Ja sa musím dostať tejto pozícii, ja sa tam budem radšej plížiť. OK, dobre. Oh yes, baby! You're a goddamn American hero! The global elitist strategy is ruined! The war for our minds has been won! Joseph and his demons have been smacked in the mouth by red-blooded American true grit warriors! This is what we look like! This is what we act like! We are pioneers and we are here to stay! OK, dámy a páni, odpálte im dúl, máme hotové. Dynamit vylepšení vyžaduje menší počet přísad, jo, tak takto. Preto to sme to robili, teraz môžeme vyrábať viacej dynamitov. OK, čokoľvek povieš. Hej, vyzeralo tak, že tento tým ma tu chcel zraziť, ale moc mu to nevyšlo. Počkaj, tu sú ešte nejaký. LOL! Neviem, o čo sa snažili títo typci. Takže tak, dámy a páni, díky moc za prezretie tejto epizódy. Dúfam, že sa vám páčila. Ak áno, nezabudnite dať lajkátor a uvidíme sa pri ďalšej epizóde. Ako inak, tuto nášho Far Cry 5. Do prdele, koľko vás tu je, vy čuro mrdí. Ježišmarja, to je heavy. Fuck me! To je heavy týpek, okej, okay, od toho musím vypadnúť. On má guláš. Okej, okay, ja odtiaľ padám. Dámy a páni, uvidíme sa pri ďalšej epizóde. Zatiaľ sa majte... Do... Všade sú, hej! Všade sú, zatiaľ sa majte!